Hovorí sa, že toľko krásnych žien ako na Slovensku nie je nikde na svete. Dôkazom je aj úspech modelky Lucii Dvorskej, ktorú u nás pozná asi len málo kto. No v Amerike sú z nej doslova na meko. Taký môj najväčší sen, čo som vždy mala, je dostať sa do Sports Illustrated. A podarilo sa mi to skoro po 4 rokoch, takže to bol doteraz môj cieľ a teraz musím učiť ďalší. Ale nechcem ho povedať, lebo keby som ho povedala, tak ja som dosť poverčivá. Tak keď sa splní, vám dám o tom vedieť. Byť súčasťou časopisu, ktorý len v Amerike vychádza v 25 miliónovom náklade, je veľká česť. Plavkové vydanie patrí k najobľúbenejším, pričom Lucia sa dostala medzi 19 vyvolených dievčat z celého sveta. Bolo to výborné fotenie, bol to úžasný tím, úžasní ľudia, fotograf, naozaj pracovala som s najlepšími ľuďmi. Najprv som bola trošku stremovaná, keď som tam išla, lebo predsa len oni pracujú s najlepšími modelkami sveta. Je to veľká prestíž pracovať pre ten časopis. A bála som sa, že budem nervózna, nebudem schopná pozovať, ale jak som tam prišla, fotili sme to, tak tréma opadla, bolo mi s tými ľuďmi úžasne a všetko dobre dopadlo. Bol to naozaj krásny zážitok. Ja som sa dozvedela, že budem fotiť Sports Illustrated minulý rok koncom mája alebo júna. A ja celý ten druhý pol rok som žila len tým. Strašne som sa na to tešila a to fotenie bolo až v auguste. A tešila som sa na to a potom, keď som to nafotila, zase som sa tešila, keď to vyjde. Tak zase ďalší pol rok som žila tým, keď to vyjde. Takže ja som naozaj minulý rok bola z toho taká hotová, tak som si to vážila, že som mala tú možnosť. Dalo by sa povedať, že Lucia bola na modeling priam predurčená. Venovala sa mu totiž aj jej mama, babka i krstná. Už ako 11-ročná vyhrala rodáčka z Bratislavy titul Little Miss World. Lucia pritom začínala ako nádejná športová gymnastka a svoju ohybnosť nezúročuje v modelingu. Za jej krkolomné pózy ju fotografi doslova milujú. V 20-ke má na konte fotenia pre najznámejšie módne časopisy, no od minulého roka už väčšinu času tráví v zahraničí. Naposledy sa na Slovensku objavila na prehliadke Vivienne Westwood. Tak môj sen bol vždy dostať sa do New Yorku a snažila som sa preto všetko spraviť. A ja keď som začínala, som mala 16 rokov. A vždy som hovorila agentúre, že strašne by som chcela ísť do New Yorku. A dostala som sa tam až o 3 roky. A keď som tam išla prvýkrát, tak som si to mesto zamilovala a povedala som si, že strašne by som tu chcela nejaký čas zostať. No a potom po tej škole, jak som zmaturovala, tak som tam ostala. Je mi tam veľmi dobre, i keď domov mi veľmi chýba. Asi neprekvapí, že toto krásne dievča je zadané. Jej srdce patrí Brazílčanovi Danielovi. A vraj je to láska ako trám. Najprv som sa s ním stretla kvázi cez internet, lebo bývala som s jednou brazilskou kamarátkou a ona sa s ním poznala. Ona nás oznámila cez webkamerku. No a potom osud dal, že sme sa stretli o pár mesiacov v Tokiu a sme jednoducho na seba natrafili. Boli sme tam spolu 2 týždne, mali sme pekný čas a potom on ma pozval, že nech prídem na nový rok do Brazílie a prišla som a odvtedy sme spolu. Ľudská nepripomína žiadnu rozmarnú modelku, práve naopak na druhých pôsobí ako akumulátor pozitívnej energie a darí sa jej nielen v práci, ale aj v súkromí. My máme už 3 roky taký vzťah, že ani nie na diaľku, my sa vidíme veľmi veľa, my sa snažíme vidieť každý mesiac. On chodí na Slovensko, bol za mnou v New Yorku, ja som bola v Brazílii, vždy tam idem na dlhšiu dobu, takže sa snažíme vidieť čo najviac, ale je to naozaj ťažké. Ale keď človek chce, dá sa zvládnuť všetko.